Vieš, čo je najhoršie? Keď vytiahneš z pračky bielizeň, ktorá je krásna voňavá, ale vôbec nie je čisté. Tak to sa mi už dávno nestalo. A vieš prečo? Začala som používať enzymatické kapsule. A teraz ti poviem 5 dôvodov, prečo by si ich mala vyskúšať aj ty. Žiadne odmerky, žiadne prelievanie. Hodíš jednu kapsulu a ideš. Perfektné množstvo bez plytvania. Enzymy v kapsuliach rozpustia škvrny, ale taktiež pot, mastotu, bielkoviny. Už pri nízkych teplotách. To znamená, že nám stačí prať napríklad len na 30 stupňoch. Enzymy sú ako malé pomocničky, rozkladajú škvrnu priamo na molekuly, takže sa ľahko vyperie z vlákna, vďaka tomu a nie je potrebná ani horúca voda. Kapsule chránia vlákna, to znamená farebné prádlo ostáva farebné a biele zostáva biele aj po desiatkách praní. Aktívny kyslík pôsobí ako prírodný bieliaci zázrak. Odstraňuje zápach, dezinfikuje a rozžiaruje bielizeň bez agresívnej chémie. Sú šetrné nielen k prírode, ale taktiež i k pokožke. Neobsahuje chlóry, parabény, fosfáty. Je ideálny i pre citlivú exematickú pokožku. A tá krásna vôňa, keď otvoríš pračku? To je čistota, nie len taký umelý parfém. Takže ak chceš prádlo, ktoré je naozaj čisté, svieže a mäkké, bez chemického zápachu, vyskúšaj kapsule s enzymami. Ja už iné nepotrebujem.